Dámy a páni, zdravím a vítám vás späť pri druhej časti našej vedľajšej série Sniper Elite 4. V minulé epizóde sme odohrali úplne celú úvodnú misiu hry na jeden záťah a dnes budeme pokračovať v druhej misii. Ale ešte predtým, než sa do toho pustíme, tak by bolo dobré povedať, že momentálne sa vedenie americkej armády mláti gigantickým čurákom po ksichte, po tom, čo zistili, že armáda jedného muža so špeciálnym tréningom, ktorú sa rozhodli vyslať za nacistické línie, je naozaj špeciálna. Takže prdel bude zaručená aj v tejto misii. Ešte predtým, než sa do toho pustíme, tak tu máme maličký briefing ohľadom toho, čo v tejto misii budeme robiť. Samozrejme si ešte pomeníme nejaké zbrane, aby sme mali trošičku iný loadout od predošlej epizódy. A ešte predtým, než dropneme do samotnej hry, tak vám samozrejme chcem poďakovať za podporu u predošlej časti a ideme na to. Takže našou ďalšou misiou je Bitenty Village. Bývalé idylické mestečko Bitenty momentálne leží v tieni sadistického nacistického generála Heinza Böhma, na ktorého rozkaz miestni náckovia začali popravovať všetkých členov miestneho odboja. Tvojou úlohou je vydať sa do tohto mestečka a nájsť lídra tohoto už zmieneného odboja, takzvaného záhadného aniela. OK, dúfam, že sa vám páčil môj čitateľský hlas, dámy a páni. Tak, a teraz je čas dropnúť do obrazovky loadoutu. Samozrejme, pokračujeme v hraní na ťažkú obťažnosť, pretože nie som zasraná kundička a toto tu je zasraná vojna a ja chcem mať samozrejme tú výzvu. Takže, naše zbranie sú táto puška, konkrétne Del Isle karabinka, ktorá je zbraň z DLCčka, pretože som si povedal, že keď už tie DLCčka mám, tak prečo ich do prdele nevyužiť. A zaujímavá vec na tejto puške je, že má len tlmenú muníciu, takže budem dúfať, že tej tlmenej munície sa mi bude dariť hľadať docela veľa, pretože ak nie, tak sme v prdele. Potom som si zobral toto SMGčko OVP M1918, plne automatické, pretože do prdele, pozrite sa na to, jak to vyzerá. To vyzerá, ako keby to tam vzadu malo zásobník od revolvera. Proste dosť dizajnovo cool zbran. Dúfam, že aj výkon bude minimálne rovnako cool. A potom tu je tlmená pištoľ HDM. A skilly nemáme žiadne. Za Scobra Tackle som si vzal tento špeciálny číslo 4 a máme tu samozrejme ešte itemy. Klasiku, dve lekárničky a dva granáty. Takže dámy a páni, je čas pustiť sa do masakrovania nácku. Je čas pustiť sa do ďalšej misie, na konci ktorej nebude stáť nič, len ja na hromade mŕtvých náckov a vzhľadom na to, že podám ďalší nadľudský boský výkon, tak bude stáť aj moje per. One name kept coming up from Sansalini. Andreas Kessler. Genius rocket scientist. Pioneer of guided missile technology. Philanderer. Alcoholic. Committed Nazi. Kessler's specialty was long-range missiles. But SOE thought he couldn't solve the radio control issues. The destruction of the Arcadia suggests we were wrong. Very wrong. There's no doubt the Arcadia was an easy target for a test. But if the Nazis have a controllable long-range missile, it would completely transform the war in their favor. American intelligence, OSS, think Kessler is in Italy, probably under the protection of a brutal Nazi general called Heinz Böhm. I've been dispatched to the coastal town of Bitenty to meet our OSS contact. With the invasion of Sicily imminent, it's crucial we find out what the Nazis are up to. Okay, takže sme tu na pobreží pred mestečkom Bitenty. Takže o čom tu na vaflil Karl v cutscene. Nacistický vedátor Kessler, ktorý je alkoholik a gigantický čurák, ale furt dobrý vedec, je ten parchant, ktorý vyvinul a vyrobil tú raketu, ktorú náckovia dokážu pomocou rádia ovládať na veľké vzdialenosti,
a vlastně tu raketu, s kterou zničili tu orchideu, tu obrovskou loď. Událost, po které se americká armáda rozhodla vyslat Karla tu na do Talianska, aby zkazil nacistické plány. A podle našeho intelu by se mal Kessler nacházet tu na v tomto městečku a mal by být pod ochranou už spomínaného generála Heinza Böhma. Takže jak tu budou obaja, tak to bude dobrá příležitost na to, aby jsme zničili dvě muchy jednou ranou. A hádám, že tu máme ještě nějakých čurákov, s kterými můžeme pokecat, čo hádám, že nám dá nějaké vedlejšáky, tak se jdeme na to rovno pozrieť. Nech jsme připravení na všetko, čo toto mestečko na nás může hodit. OK, takže máme se tu stretnout s nějakým naším kontaktom, čo se zdá, že bude tento chlapík, Weaver. Tak hovor. Lieutenant Carl Fairburn. Nice job on Sansalini, especially given the circumstances. A lot of brave men died on the Orchidia. We need to make sure their sacrifice was worth it. We need to find Kessler. Yep, they told me you were a to the point kind of guy. I'm Jack Weaver, by the way. OSS appreciates the necessity for urgency, Carl, but we have to be a little careful here. What do you know about Heinz Böhm? The Butcher of Bologna. Yeah, Böhm is a sadistic bastard, a slippery one too. We still don't know what he looks like. Oh, his handiwork though, well, it's everywhere. We think he's the one handling Kessler. Find Böhm, find Kessler, I get it. Your people, I think the best bet is to reach out to the local resistance. Given our past experience with the partisans, we think it might be a little difficult, but we're willing to give it another try. I need a name and a location. The leader is a woman by the name of Sofia Di Rocco. They call her the Angel. You'll find her in the town. Okay, I'll give it a try. Carl, listen to me. The Nazis have been conducting a rastrellamento. They've been sweeping up the town, rounding up partisans, and chances are the executions have already begun. Do you know where they are? Your guess is as good as mine. Partisans have an HQ. You find that, might be some help. I'm on it. Carl? This place, it's a tinderbox. You just need to find something to start the fire. Toto miesto je horľavina. A ja len musím nájsť spôsob, jak ju zapáliť. Jack, môj zlatý, neboj sa. Ja mám veľa nápadov, jak zapáliť niečo. Samozrejme to prichádza aj s rizikom, že tam uhorím sám, ale to už je vedľajšia vec. Tak, čo tu máme? Giancarlo! Hey, you don't sound too well. You must be Lieutenant Fairburn. I've been told to take you to our leader, Sofia. We call her the Angel. I'll make my own way. The fascists have conducted a rastrellamento. They've gone through the town, taking our people. The Angel is planning a rescue. She sounds like a brave woman. You know about Commando Bethel. Fuhrer can issue whatever orders he likes. You're a commando. It means they will shoot you on sight rather than take you prisoner. This doesn't scare you. Occupational hazard. It's good death doesn't frighten you. This place has seen a lot of it. Just look in the graveyard. The dead might tell you more than the living. Je dobré, že smrť ťa nedesí. Do prdele, toto je Sniper Elite 4. Giancarlo môj. Tu na Karol si smrť maže každý deň na chleba na raňajky, pretože pre ňoho to je prakticky stará známa. Tak, máme tu ešte niekoho, s kým môžeme pokecať. Nevyzerá to tak. Do prdela, ja som teraz dlhšie nehral Sniper Elite, takže mi potrvá chvíľu predtým, než sa mi ovládanie dostane naspäť do krvi, ale tak to príde. Počas tejto epizódy, dúfam. Do prdela, ešte som zabudol na dôležitú vec. Tu na doslova máme rádio, aby sme zavolali kolegom z armády. Red Fox calling Mother Hen. Receiving you, Red Fox. American observation plane has spotted relay tower on outskirts of town. Neutralize mobile radio operator before he can summon reinforcements. Also,
deal with the sniper. Out. Red Fox out. Červená líška a matka sliepka. Čau, Karel. Je tu rádiooperátor, zabij ho, a je tu sniper, toho zabij tiež. Nazdar. Dík za briefing, chlapci. Tak, s tými toho sme pokecali, a len čeknem, či nemajú ešte niečo, čo by mi mohli povedať. Nope. Takže ideme na to. OK, takže. Čo tu máme? Náš líder odboja je konkrétne líderka Sofia Diroko, ktorú musíme zachrániť, alebo minimálne sa jej pomôcť dostať z tejto diery preč. A taktiež môžeme nájsť nejaké info v základni odboja a tiež nejaké to info alebo nejakú podobnú sračku na cintoríne, pretože ako povedal Giancarlo, mŕtvi ti možno niekedy povedia viac než živí. No, mŕtvi hlavne nehovoria nie. Takže rozhodne sa budeme rozumieť. A určite im nebude vadiť, že im tam budem trošičku robiť bordel v mieste ich posledného odpočinku. Tak, tu máme dvoch čurákov, tak ideme po nich. By the way, trošičku som ubral z citlivosti môjho mikrofónu, takže teraz by malo byť menej počuť hučanie vetráku môjho PlayStationu, čo, ak by to bola pravda, tak by to bolo rozhodne cool. A dúfam, že mňa je stále dobre počuť. Do prdele, čo to je? To je loď. Á, kurva, tak teraz mi títo čuráci týmto faktom pekne znepríjemnili moje plíženie. Tak, čas na snajperskú akciu. Jedna hlavička a tohto vybavíme takto potichu na nože. Do prdele, ja som zabudol, že Karel tak to pri skrčení nechodí úplne najrýchlejšie, ale to nevadí. Tak, tak tento bol, OK. Pekne nožička a krupnutie krkom. To máme prvých dvoch mŕtvých nácku. A tamto biele svetlo je odraz optiky nepriateľského snajpera, ktorého musíme zničiť, takže bolo by dobré dávať si docela pozor, pretože ten zmrd má solidný high ground a aj dosť dobrý výhľad na celú túto posranú oblasť. Takže mám dva spôsoby, jak ho vybaviť. Buď sa dostanem k nemu úplne na blízko a podrežem ho, čo by rozhodne bolo sladké a uspokojujúce, alebo ho môžem vybaviť na diaľku, čo bude cool, ak sa mi podarí ten výstrel actually trafiť. Ale najprv by bolo dobré si ho docela označiť, pretože aj napriek tomu, že tam máme... OK, máme ho už označeného minimálne ako objektív, ale ja by som si rád označil toho samotného snajpera. No a samozrejme tu stále máme túto loď, ktorá tu bude hliadkovať. Ktorá by mala mať kritické miesto, pretože väčšina vozidel v hre má kritické miesta, ktoré ak zasehnete, tak tomu vozidlu môžete zamávať na dobrú noc, pretože to je instakill. Potrebujem len dobré miesto s dobrým výhľadom na tú vežičku. Kde ho máme? OK, tamto je ten operátor, ktorý môže volať posily, takže toho by sme mali zabiť rozhodne. OK, tu nám máme ešte pred nami maličkú skupinku sráčov, ale to by malo byť v pohode, odtiaľ to by ma nemali vidieť. Takže ja si môžem dať jedno snajperské rande s týmto parchantom, ja ho nevidím. OK, niečo sa tam hemží, ale do prdele to je... Ty vole, tak toto je natesno. Táto puška nemá extrémne dobrú presnosť. Ono je výhoda, že je jediná munícia, je tlmená munícia, ale do prdele. Tá presnosť ma zabíja. Kam išiel? OK, tu máme hluk, ktorý môže zakryť moje výstrely, ale... Ale to mi je momentálne k hovnu. Tam ho máme pod sem, kokotko. OK, kto prvý? To bol... Do prdele, to bol hit. Ešte jeden. Karol! Haha! Ja som Karol, férová popálenina. A volajú ma elitný sniper 4. Tak, to by bolo.
že teraz můžeme v této oblasti dýchat trošičku volnějšie. Otázka je, je čas prejsť na Full Guns Blazing, aby som si vyskúšal toto nové SMGčko, alebo mám držať ešte tento zatiaľ nádherný, nádherný stealth, pokiaľ sa všetko brutálne nedosere. Tu máme ešte jedného, tak ešte táto hlavička by mohla padnúť a tento stojí sám na tom mole. Takže toho by nemusel nikto vidieť. Takže jedna rýchla šlupka. Tak a šepec letí do mora. OK, do prdele. Tak som sa trošičku prerátal, oni videli tu mŕtvolu. OK, moji kolegovia. Wow, videla ma loď. OK, tak teraz musím byť fakt opatrný. No, čuráci sú našťastie tak stupidní, že oni teraz budú vyliezať z toho. No jasné, oni vedia, kde približne som, ale nevedia, kde som úplne. Na chvíľu som si myslel, že to nebola hlavička. Okay, vedia, kde som, ale nevedia, kde som. Takže to je moja jediná výhoda. OK, ak by sa mi podarilo zaliesť tu na dozadu. Aj keď, ty vole, ja môžem takto píkovať spoza tohto sudu a stále by mi malo vychádzať, ak by som im dával headshoty. Teda stále by mi malo vychádzať to, že ma neuvidia, ak by som dával len headshoty, ale ja ho nevidím. Hans! Oh. Ty vole, tak toto bude tesnotka. Do prdela, som fakt dúfal, že presnosť tejto snajperky nebude takto na píču, ale tak hej. Nemáme na výber, takto som si to vybral. Takto to musím aj zjesť. OK, sme clear, jo, vyzerá to tak, tento posledný zmrt zabudol. On proste zabudol. OK, pozor na tú loď. Ak vyčistím toto mestečko, tak by som kľudne mohol rozmrdať aj tú loď, pretože ten výbuch by nemal nikto počuť. Ale až potom, čo eliminujem tohto sráča dole a ideálne si ešte čeknem túto časť mesta, či sa tu nenachádza viacej sráčov. OK, šutrák. Jak sa háču granáty? A R1, jasné. Do prdele, tá loď! Musím bežať. Ten ACG našťastie je príliš zainteresovaný do toho šutráku. Takže... Prdele! Vidí ma niekto? Alebo... No okej, len tripujem. Tak, no tak. Nádhera! Nádherne cez chrbtovú kosť. Teda cez... Chrbtovú kosť pri krku rovno do očička. Ak to mám rád. Kde máme to kritické miesto na tej lodi? Keď tamto je niečo červené. Aha, jaký British officer. OK, Karol, tak teraz neviem, o čom točíš, ale ak tu je niekto, koho môžeme zachrániť, tak sa o to minimálne pokúsim. A teraz sa tá loď vracia naspäť, takže si musím dávať pozor. Ale najprv musím zachrániť tento nádherný, slaný, prímorský vzduch predtým, aby ho dýchali títo nacistickí wannabe piráti. Tak. OK, len sa mi otoč. Ó, to je červený barel tutovo. To prde... Kurva píča. OK, vyjdu tady aj to spoza tohto šutra. Do prdele, to je na hovno. OK, tam majú jedného čuráka. Máme to. Mne sa páčil ten týpek, čo tam sedel za tým. Za tým obrovským kanónom, proste úplne jeho výraz. Asi umriem. OK, tak, to by bolo zatiaľ. Do prdele, som prekvapený, ale zatiaľ mi to ide fakt skvelo a to sa ani nejak nesnažím. A práve som to jinxnul, takže následovných pár minút. Teda v následovných pár minútach sa tento nádherný progres premení na gigantický chaos. OK, a ktorým smerom chcem ja ísť? Ideme tak ďalto cez mesto, alebo pôjdeme tak ďalto cez okraj? Tu prdele, odtuna niekto beží. OK, niekto mi beží z pláže, takže asi bude lepšie ísť tak ďalto cez mesto. Aj keď dvaja čuráci sú tuna a dvaja mi bežia tak ďalto, ale tak radšej sa vyhnem tomu, aby ma zmrdí
mohli vůbec flanknout, a to tak, že půjdem tady to, protože tu na tyto si zatiaľ všímají svůj vlastný biznis. Ještě jsem nevyskúšal tu pištoli vlastně. Ale tak nechcem riskovat, radšej se bude to prdele, no jasné, že tam mají ještě trak. Trafil by som toho vodiča, alebo ty vole, vybuchne to auto, keď to trafím do motora, malo by. OK, tak minimálně jsem to auto rozmrdal. OK, ještě jeden dobrý, no tak, Karol. No jasné, vlastně to vozidlo potom vybuchne, keď zasehnete motor. Nádhera. Tak, pekný kill, já se zatiaľ stiahnem a narýchlo si to savnem v prípade, že by som to posral, čo dúfam, že sa nestane. OK, hru mám savenutú. A mal by som sa odtiaľ to pratať preč. A prečo to sú ešte čuráci na tejto... na tejto strane. Takže týchto by sa mohlo vybaviť. Počkaj, oni si fakt nevšimli nič, čo sa deje tak zhruba 100 metrov od nich. Chlapci. Ja vás milujem. Ono ta ťažká obťažnosť pridáva tú výzvu počas boja, ale ako náhle nie ste v boji, tak čuráci sú furt rovnako tupí, jak by boli aj na ľahšiu obťažnosť. Tak, táto mu prešla rovno cez rozum. Dalo by sa povedať, že tento výstrel bol mind-blowing. Tak. OK, kde je kostol? Tam je cintorín. Karol, ty si hlavička, to má poser. Ty si bol jednotkár v škole, že? OK, tento nácek nemá extrémne dobrú polohu, pretože ma môže jednoducho vidieť, co sa mi nepáči. OK, ešte máme tu partizánsku základňu. O-o! Čakaj, nácek sa hýbe. No tak. Johan. Prestaň robiť. Zo seba pičovská a normálne sa postav smrti. Jak správny, vygumovaný Nemec medzi rokmi 1938 až 1945. OK, toto sa mi fakt nepáči. Ja by som ho mohol odlákať niekde do predele tamto. Tak, šutrák, nádherný, ktorý sa blíští. A nepýtaj sa, prečo sa blíští, Hanzo, OK? Proste, chod si čeknúť ten cool, cool šutrák. A budeme kamoši. OK, tak teraz sa cítim docela ublížený. Wow, OK, ja som chcel por... Já milujem túto hru. Já samozřejmě ich nemusím zabíjať všetkých, ale ty vole, pozrite sa na nich. Ono to je tak cute, jak bezrádne behajú okolo do prdelo, no vidíš, ja? Tak, čurák. Moje oči, predtým, než som zamieril, sú poslednou vecou, ktorú si videl v svojom zastranom živote. OK, a ešte tu máme jedného parchanta a teraz by bolo dobre sa aj posunúť k nejakému z veľajších objektívov, takže pôjdeme sa pozrieť na tento kostol. A na to, čo nám môžu povedať mŕtvi. OK, slušný barák. To celá cozy miestečko. OK, italianský pán si niečo vaflí do mikrofónu, to je určite Mussolini. Dáva nejaký lit prejav, zatiaľ čo tam točí svojimi rukami, ako keby to bol zasraný vrtulník. Zasrané Raymanové ušiska. Hej, prečo sú bagety v Taliansku? OK, toto nie je presná depikcia Talianska. Ak by toto bolo reálne Taliansko, tak by tu naboli pizza pohodené na zemi. Čo robí si táto hra z mňa prdel? Kde to vôbec sme? Je toto len francúzska simulácia Talianska? Čo tam práve do prdele vybuchlo? Hej, toto som ani nebol ja. No jasné, ono ešte partizáni si tu rozbiehajú svoju vlastnú diskošku, no tak ty vole. Vzhľadom na to, že už sa tu strieľa naplno, tak ja si myslím, že je čas využiť túto krásku. Okay, kde máme ten kostol, kde máme ten graveyard, investigate graveyard týmto smerom, tak tam rovno zajedeme.
Já tam takto prebehnem. Ak stretnem nějakého nácka po cestě, tak ho zabijem, a ak nie, tak budem mať rýchlejšiu cestu k mojej destinácii. Tu na. Tak, nejaký sráč, ktorý by sa chcel pridať tu na k mŕtvým? Nope. Okej, vstup. Určite sa do tejto hrobky nejde týmto rozhodne nenápadným vstupom. Tak, prilepíme granát. A sme vo vnútri. Čože, Karol, že ideš do pekla? Ale hovno. To, čo si práve teraz spravil. Ti Boh odpustí, potom čo uvidí, že si zmasakroval hromady, ale hromady. Teda hromady a obrovské hromady nácko. Tak. Keď to by bolo, dostali sme nejaký intel alebo niečo, ja som si to neprečítal. Tamto máme tu na toho rádiomena a ešte reportík v tej snajperskej veži. OK. To prdele, tak to je brutálny recoil. Aha, to je partizán, tak prečo to svietí na červeno, keď to je partizán? OK. Tak to je zaujímavé, ja som čakal, že keď to je váš spojenec, tak váš crosshair bude svietiť na modro, alebo na zeleno. OK, slušná hlavička, docela dobré. A ideme rovno po ten report a tamto je ešte nejaké, jo, tamto je to HQ. Do prdele, Karol, strci ten ďaleko ľad do prdele, nepotrebujem ho. Tak, môžem v pohode pobehnúť. OK, tu na dole máme ešte jedného, jop. Tak, rýchly switch na sniperku, do prdele, môj heart rate je. OK. Tak, jedna. Bez slow motionu a finishovačka bola pekne na X-ray, jak vždy. OK, tu máme jedného. Jak sa stále to dostanem dole? Môžem to zoskočiť? Ahoj, to mi dalo docela nepekný damage. OK, kde majú to... Kde majú tu základnú partizáni? A ten si tam ide do toho mikrofónu, ten tam dáva zasraný fire. Nejaké talianské bars, wow. Kto ma vidí? Ja tam nechcem len tak vtrhnúť, pretože... Zatiaľ som neumrel v tejto epizóde a bol by som rád, ak by to tak aj zostalo. Tak, moji púkis, kde vás mám? Som nevyužil tú pištoľ, to by som mohol vlastne skúsiť. Najviac múdry člen nacistickej armády. To bolo slušná. Slušná rána, to ho úplne pretočilo. OK, ale teraz ma vidia títo obaja sráči. Toto nebola hlavička, ty vole. Wow. Tak teraz mi dal Hans poriadne vyžrať. OK, môžeme sa vyhilovať na rýchlo. Aha, vy lekárničky môžete použiť ešte na stabilizáciu vašeho tepu, som nevedel. A tu HQ je tu na dole v pivnice. OK. Wow, nenápadné. No tak, poďte mi... No jasné, že mi takto nepôjdu, keď to mám dobre nalajnované. Satchel charges. Reckon I'm gonna need these. Ale, C4-ky. Tak, come to daddy. To sa rozhodne hodí. OK, a Sofiine poznámky ohľadom toho, že šla k hradu. OK, tak aspoň vieme, kde je líderka. Ha! Snapshot, quickscope. Žer. Hovná zmrt. OK, tu máme ešte jedného. No, tento bude... OK, hore. Wow. OK, takto... OK, asi som zakríkol to, že som v tejto epizóde ešte neumrel, pretože momentálne zmrdí. Na mňa idú docela dobré. Použili 2% svojej mozgovej kapacity. Keď pôjde páliť ten čurák. Tebo takto... No to by sa mohol vyriešiť jedným granátom. Do prdele. Tak to nevyrieším granátom ani za hovno. Keď nejak to preskočím. Hitnem granát. Skočím naspäť a budem dúfať. OK, minimálne som ho...
prinútil, aby mi zabehol tu na tým granátom. To mi vyšlo. OK, ja smrdí uzdrhajú preč. Tamto je jeden kokotko hore. Podľa mňa sa... Ten nahovno situácia, ja najprv vyrieším tohto. Kope to SMGčko. Jak svina, ono sa to možno nezdá, pretože mám zastranie dobrý aim, samozrejme, ale... Kope to jak zastraný kôň. Skoro by som povedal, že to kope tak moc, jak nové zbranie v novej Fortnite sezóne, ale nehrajem Fortnite, takže nemôžem vedieť. OK, tak toto bolo na hovno. Káro, preby to... Wow. No tak. O, do prdele, ja neviem, kde mám posledný save. Slušná roznožka, OK, no. Ak som rovno pripravený na nejaký ten posmrtný treatment. A samozrejme máme checkpoint. Tak ja by som rád ešte zabehol do tej veže toho odstreľovača po ten jeho report. Takže dámy a páni, dajte mi chvíľu a uvidíme sa v tej veži. OK, tak, že sme pri veži, ktorú stráži malá hrstka týchto odvážlivcov. Takže ich rýchlo vybavím. Tu máme jednu hlavičku. Tu na tomto moste sú ešte dvaja. A stoja pri sebe dosť blízko, takže ak by sa mi podarilo dobre nalajnovať strelu, tak by to mohol byť šťavnatý double kill. OK, tak nič. Stoja ako úplný čuráci. Ani nedokážu sa poriadne postaviť. Nedokážu sa postaviť k sebe dokonale na to, aby som mohol dať double kill. Tak k ničomu sú títo parchanti. OK, a tu na ešte dvaja, ale títo budú... Sú v tej veži, alebo... No, to je jedno. Uvidíme, keď tam budeme. Ja si ešte polútim mŕtvolu. Možno tam nájdem nejaký obves. Nádhera. A potom, čo vezmeme loot z tejto veže, teda konkrétne report toho snajperského sráča, tak to bude všetko pre dnešnú epizódu, pretože, ak som to nespomínal v minulej epizóde, tak misie sa budem snažiť robiť tak, aby vystačili na dve videá, pretože nechce sa mi robiť na každú misiu jedno dlhé video. Tak toto nádherne vyjde a bude to podľa mňa aj lepšie nasledovanie. Tak, tu máme jednu hlavičku z odstreľovačky a... Okay, kam bežíš? Why are you running? Pussy! Aj keď mohol by tu na Will Hans zostať takto otočený, aby som mu mohol prevrtať kudlu, alebo mu spraviť jednu jedno rýchle chiropraktické vyšetrenie, to som chcel povedať. Akurát sa mi musela donaklítať slovná zásoba. OK, a jak sa dostanem hore na tú vežu? Toto Karol nevyskočí? To je hňup. Tak, OK, tak ďalej to. Jasné, tieto veže sú poskládané jak staré, jak veže v starých Assassin's Creed hrách. OK. Čurák. Karol. Takto. A sme hore. No vidíš, že to vieš. Looks like our friend keeps a diary. About to tell me something useful. OK, zmrt si písal denníček, no. No tak už si tam napíše tak akurát hovno. A tu máme všetko, čo znamená, že toto bude všetko pre dnešnú epizódu, dámy a páni. A do ďalšej epizódy nám ostáva už len nájsť Sofiu. Takže prešli sme ten cintorín, našli sme to partizánske HQ a zobrali sme tento snajperský report. Čo znamená, že v ďalšej misii dokončíme, teda že v ďalšej epizóde, a máme tu ešte toho rádiomena samozrejme, takže v ďalšej epizóde zlikvidujeme sráča s rádiom, nájdeme Sofiu a dokončíme túto misiu. A ak čas vyjde pekne, tak sa pustíme aj do ďalšej misie, ktorú si minimálne nakúsneme aspoň na začiatok. Každopádne, ak ste došli a sem na koniec videa a páčilo sa vám, hoďte tam like a odber, ja budem extrémne rád. Musím povedať, že táto epizóda mi šla o mnoho lepšie, teda výkon z tejto epizóde bol o mnoho lepší, umrel som iba raz a aj strely boli docela pekné, toto SMGčko mi sadne docela pekne, ale nemôžem s ním full outovať, pretože ten recoil je ultrasný. A táto snajperka je tiež docela cool,
Samozrejme najväčšia výhoda je ten permanentný tlmič, ale nevýhoda je presnosť, ale si myslím, že tento loadout je docela cool a je zábava s tým hrať. Takže ešte raz, dámy a páni, ak ste došli a sem a video sa vám páčilo, hoďte tam like a odber, ja budem extrémne rád. Samozrejme ďakujem za podporu u predošlej časti a ja sa s vami lúčim, fičím do prdele a my sa vidíme pri ďalšom videu.